a povedz si mi, ako sa tešíte. Čiže ak sa všetci tešíme, tak povedzme hurá. Hurá! Super, takže ideme na to a ideme sme pancierový mak. Nech sa páči, štartujeme. Lampiónový sprievod mestom Zvolen. A my sme sa už teda vybrali na potúky pomyselné mestom Zvolen, lampiónový sprievod, ktorý nám ukončí nádherné oslavy pripomínajúce 80. výročie slovenského národného povstania. Lampióniky, nech sa páči, pokojne zdvihnite aj vyššie, nech je poriadne vidieť aj z teraz, ktoré na tomto nádhernom námestí vo Zvolene máme. A už nám zdobia a robia krásnu symbolickú fotku za celodenným programom, ktorý pre vás mesto Zvolen v spolupráci aj s občianským združením spoločnosť Milana Rastislava Štefánika pripravili. Náš sprievod už putuje námestím SMP. Zdravíme všetkých, ktorí ešte sedia, pozerajú sa, vychutnávajú si tento krásny prázdninový večer. Jeden z posledných, keďže sa nám už blíži nový školský rok. Tak takáto krásna bodka za prázdninami v podobe lampiónového sprievodu mestom už v tejto chvíli prebieha. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili do tohto lampiónového sprievodu. V ďalších ročníkoch veríme, že nás bude stále viac a viac. Pozdravujem vás všetkých a takto vám symbolicky prajeme aj úspešný nový školský rok, samozrejme, aby ste nabrali veľa síl, ktoré nepochybne budete potrebovať. Ideme sa presunúť trošku do väčšej tmy, aby nás bolo ešte viac vidno. Zdraví vás lampiónový sprievod, ktorý je poslednou bodkou za oslavami 80. výročia slovenského národného povstania. My sa presúvame k pancierovému vlaku Hurban. Toto je cieľ nášho putovania lampiónového sprievodu mestom Zvolen v rámci oslav 80. výročia slovenského národného povstania. Sme veľmi radi, že sme v takomto počte a veríme, že do budúcich ročníkov nás bude samozrejme pribúdať. Pán Valovič, po dnešku. Myslím, že tento lampiónový sprievod bude treba urobiť ako takú tradíciu. Tak sami sme príjemne prekvapení a tešíme sa, že detičky s rodičmi prišli a to nás len ubezpečuje v tom, že zorganizujeme niečo podobné v budúci rok. Presne tak. Ale bez vás, bez ľudí by to nebolo ono a preto naozaj veľké ďakujeme, že ste sa zapojili do lampiónového sprievodu mestom v takomto hojnom počte. A môžeme tak vzať úctu nielen Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, ale aj všetkým, ktorí sú spojení so slovenským národným povstaním, ktorého 80. výročie sme si dnes v meste Zvolen pripomenuli. Trošku sa počkáme, aby sme naozaj boli spolu a skúsme všetci zvihnúť lampióny nad hlavy. To je ono!
teraz vás je vidno, to je krása. Počkáme sa všetci a pokračujeme ďalej v našom lampiónovom sprievode mestom. K pancierovému vlaku Urban. Srdečne vás teda pozdravujeme v týchto večerných hodinách na terasy, na ktorých sedíte s našim lampiónovým sprievodom mestom Zvolen, ktorý je tou poslednou bodkou v rámci dnešných oslav 80. výročia Slovenského národného povstania, ktoré sme si rôznymi podujatiami v rámci dnešného dňa pripomínali. A toto je tá posledná bodka, lampiónový sprievod, ktorý putuje k pancierovému vlaku Urban. Tam nás čaká pekná bodka, ktorá je takým malým prekvapením. Takže to nebudeme prezrádzať, dozvieme sa, čo to bude, až keď budeme na mieste. Srdečne vás zdravíme, pozdravujeme celý Zvolen, lampiónový sprievod mestom. Teraz nás čaká prechod cez príchod prechodcov. Prevádzka dopravná ešte stále beží, aj keď v trošku menej frekventovanom rytme. A preto upriamte pozornosť na svoje ratolesti, na detičky, rodičia, aby k ničomu nedošlo. Takže musíme teraz preniesť zodpovednosť do vlastných rúk v tom dobrom slova zmysle. Ale veríme, že aj vodiči, ktorí pôjdu, budú tolerantní. Lampiónový sprievod mestom Zvolen od fanzóny putuje k pancierovému vlaku. Ďakujeme veľmi pekne. Putujeme k pancierovému vlaku Urban. Opakujem, aby ste teraz dali trošku na bezpečnosť, ale veríme, že k ničomu nedôjde. A my sa presúvame stále bližšie a bližšie k pancierovému vlaku Urban, kde nás čaká finále dnešného dňa, dnešného podujatia, ktoré bolo venované, ako som už niekoľkokrát spomínal, 80. výročiu Slovenského národného povstania. Tu sa samozrejme trošku ešte môžeme počkať, aby sme boli v tej veľkej skupinke. Lampiónový sprievod mestom. Teraz sa počkáme, aby sme neboli takto rozsiahnutí, ale samozrejme museli sme trošku pridať na priechode prechodcov. Mohli policiu zohnať, nie? Pozdravujeme všetkých, ktorí aj prechádzajú okolo. Zdraví vás lampiónový sprievod, ktorý putuje pancierovému vlaku Urban. Počkáme sa ešte, aby tí poslední prešli cez príchod prechodcov. A my sa to posunieme ďalej. Ako to vyzerá, môžeme ísť? Teda
Tak nech sa páči, pomaličku môžu prevzať týmto priestor do prechodcu. Ja pravo, Pálo, my ideme sem. Dobre. Niekto sa musí postaviť na túto cestu. Počkáme si na zelenú a potom veríme, že musí sa teda trošku tolerantný. Teraz sa budeme riadiť. Zároveň svetlovou signalizáciou, ak bude červená. Tak stojte, budeme tu byť cez tým krajach a potom sa počkáme. To je to dôležitá informácia, aby to stala. V nejakej nehode. Tak, poďme na to. Putujeme ďalej. Cez priechod samozrejme trošku rýchlejším tempom. Príde skúzaný kalostán za 100 000 dní. No. No. Teraz sa zhasnú svetlá, takže sa bude dať zakamerovať celkom dobré. To je tak celé na všetky. A my sme sa tuto zhromažili. Už prichádza môj hlas, teda do bedničky.
Tak nech sa páči, pokojne pristúpte, pretože ako sme už niekoľkokrát avizovali, u nás ešte čaká krásna symbolická dvojka v podobe malého prekvapenia. Ale počkáme samozrejme, kým všetci dostúpite. Tak vošlo, predposledná ľudka je samozrejme dostáme slovo v rámci organizátora pánovi Balovičovi. Tak v prvom rade vám všetkým veľmi pekne ďakujem v mene spoločenstva Rastislava Štefánika, generála Štefánika. Sme radi, že niečo, čo kedysi ako malé deti sme poznali, sme možno znova priniesli do zvolená pre naše deti a mali z toho pekný zážitok. Verím, že budeme znova o rok sa takto stretneme. A ako malé poďakovanie máme jeden krátky hudobný vstup, ktorý vás možno poteší. A potom sa nezlaknite, na chvíľku budú vypnuté svetla, aby sme si mohli spraviť fotky naozaj len za tým. Takže ďakujem a prajem vám krásny záver augusta, prázdny aj týždeň. Ďakujem veľmi pekne a teraz už priestor po vašom zaklesku. Dneska má pán Trubáč, ktorý nám slávnostne odtrúbí večerku. Nech sa páči. Avizovali, tak teraz sa teda nezľaknite, ide zhasnutú svetiel, aby sme si potom mohli urobiť krásnu fotku na pamiatku. Ešte malý darček. Loptičky, ty šikovnejší, keď máte šikovné ruky, nech sa páči, kýtajte. Malá pozornosť na pamiatku. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za vašu účasť, že ste sa zapojili na tomto voľnom počte, naozaj vám všetkým patrí
Veľká vďaka. Ďakujeme aj organizátorom, občianskému združeniu Spoločnosť Milan Rastislava Štefánika. Ďakujeme aj mestu Zvolen za krásny deň, ktorý bol venovaný v spomienke na 80. výročie Slovenského národného povstania. Tak v tejto chvíli je to už naozaj všetko. Prajeme vám ešte krásny večer. Pohybujeme aj niekedy na budúce. Ďakujeme! Thank you.